Volejbalistky VK Nové Mesto nad Váhom čakal v sobotu 18. októbra prvý domáci zápas nového ročníka Nike Extraligy žien. V druhom kole vyzvali súperky volej projekt UKF Nitra. Lepší vstup do zápasu mali domáce Považanky, ktoré zvládli úvodné dejstvo 25-18 a viedli 1-0. Hostky z Podzobora však v druhom sete vyhrali 25-22 a bolo vyrovnané. Tretie dejstvo bolo opäť v režii Novomešťanie, ktoré v ňom dominovali 25-13 a viedli 2-1. Štvrtý set skončil rovnakým výsledkom, avšak v opačnom garde a hráčky Nitry poslali zápas do tiebreaku. V ňom Považanky viedli 8-5, no od tohto stavu hostky dominovali, otočili vývoj, vyhrali 15-11 a tešili sa z víťazstva 3-2. Dnes sme odohrali proti Nitre dva veľmi dobré sety, ale bohužiaľ to nestačilo na to, aby sme vyhrali celý zápas. Spokojný som práve s týmito dvoma setmi, ale opäť sme mali veľa vzostupov a pádov. Práve na tom musíme popracovať, aby sa to do budúcna zlepšovalo. Nedokázali sme sa dostať do takého tempa, takého bojovného, chýbali nám tam emócie, ako keby sme si neverili v niektorých herných činnostiach a potom prichádzali také negatívne série na prihrávku. A potom zrazu príde set, kde sa opäť chytíme, vyhráme ho, tuším, že na 13. Ale samozrejme, že spravil som tam nejaké striedania, to družstvo sa chytilo, začalo si viacej veriť a ten piatý set si myslím, že bol z našej strany už o mnoho bojovnejší, emotívnejší. Zápas hodnotili MVP hráčky z oboch tímov, za Novomešťanky Elizabeth Sandoval a z tímu Nitry Dorota Nebusová. Z prehry sme sklamané. Od svojho výkonu očakávam ja aj môj tím viac. Máme kam rásť, môžeme byť o dosť lepšie. Toto bol náš druhý zápas, chceme bojovať ďalej a byť oveľa lepšie. Bol to veľmi zaujímavý zápas, bolo to ako na hľadačke tej výkony aj Nového Mesta, aj nás. Podľa mňa to rozhodlo proste v tiebreaku, len možno aj tie chyby, akože hlavne servis podania podľa mňa a tak, asi tak by som to zhodnotila. Považanky teraz čaká nabitý zápasový program, ktorý odštartujú už v stredu 22. októbra štvrťfinálovým zápasom v Nike Slovenskom pohári na palubovkého aktuálneho víťaza VK Slovan Bratislava. David Cvitač, Televízia Pohoda.